Kamaráti, priatelia, ahojte, všetkých vás opäť pozdravujem, nachádzam sa pri Zvolene, zámok Výdlaž, kde ma čaká taký výborný Oktoberfest, výborná špeciálna firemná party pre nemenovanú firmu, ale troška napojem aspoň tou farbou nasvietenia, čo myslíte, skúste si tipnúť a za chvíľočku vybuchne naozaj brutálna žúrka, veľa pívka, veľa alkoholu a veľa dobrej zábavy, vrátane aj výborné speváčky Evky Mázikovej. Veľmi sa na to teším a za chvíľočku začína dnešný event z Výdlažu. Pozdravuje DJ Dušan. Ahojte. Včera na východe, zajtra na západe, týždeň pri Dunaji, v piatok východniari. Týždeň pri Dunaji, v piatok východniari. Keď príde nedeľa, ideme na západ a v piatok zas domov v sobotu.